No už som celá netrpezlivá a čakám babi, pripravila som si pre nich perfektný program. Akože dnes je tvoj veľký deň. No babi, vyzeráte perfektne. a keď to máš nádherné. Vítajte u mňa. No krásne, táto máš upratané. Vítajte. Topánok, vidíme, že máš dosť. Musím sa tu vyzvať. Ako nemusíš. No dobre, nejdem sa váš perfektne. Nejdem. Babi, najskôr by som vás ako uviedla do mojej kuchyne, kde som si pre vás dovolila si pripraviť nejaké občerstvenie. Jo, ja to či tak si pojedal už. No tak babi, vítajte. No ahoj. Tu môžete sa usadiť. Koho tu máš za hosti? Pripravila som si pre vás špenatové knedle. Takéto chudenko, mesenko, Jana. Chudenko, mesenko. Ovocičko, jako. No super, teper majú fitness postavu. Pre vás. A tiež som si pre vás pripravila doma, no už načali. Moja rodina, viete, na návšteve, ale už načali, ale takto kaštanový koláč. Tak babi, tak ja dúfam, že si to u mňa užijete a držte mi palce a ja predtým vám teda ešte ukážem môj šatník, dobre? To má byť veselý, dobre? Má kuchyné maniačky. Ten je krásny. Pán si upratovala včera. Vítajte v mojej izbe. Tuto mám taký môj kozmetický kútik. Super. Ty si strašne poriadko milovná. Môj frajer. Môj frajer a ja. To je ten model, nie? A toto si ti zamladí. Alebo či to je dcerka? No a To je tvoje spodné pradlo? Moje spodné pradlo. Babi, toto nosím na ples. Na ples? Aby ťa nespoznal? Snehuliak? No a tuto vám predstavím teda môj šatník, dobre? Potom budete mať príležitosť viacej sa do ňoho nazrieť. Dobre. A tvoj obľúbený outfit je ktorý? Môj obľúbený outfit je momentálne tieto šaty. Takéto nemyslíš vážne? Pretože sa hodia ku každej. Tie sú ale krásne. Keby sa mi hodili k tomuto, k tým topaniam. Ja myslím, že Hodia sa ku každej príležitosti. k mimo Louis Vuittonkám by to bolo moc lepšie, jo? No, nosím k tomu túto čapicu, pretože si myslím, že do tohto obdobia je taká ako stvorená. Hej? Áno, krásna je. Potom ako babím budete mať príležitosť si ich vyskúšať. Dobre. Zatiaľ by som vám ešte ukázala nejaké moje ďalšie obľúbené outfity. Napríklad teraz veľmi rada ako nosím tento kabát. No, ten je krásny. Ten je krásny. Znútra prešívaný. Tady sú historické gombičky. Ale tu máš silon, to nie je príjemný materiál. No, babi, to si nechajte potom, keď už pôjdem nakupovať. Dobre. No, čo by ste ešte chceli vidieť? Napríklad by som vám mohla ukázať, teda tuto mám také z tých novších košiel. To máš také na doma? Na opratovanie? Nie, ako to mám veľmi rada, tento outfit. No. Ja sa vám v ňom kľudne ukážem, že on veľmi dobre vynikne na postave. Áno. Na postave, veľmi dobre vynikne. I ako na chvíľku. Teraz cez svatečky cvičíš? Cvičím. Toto má bicykel, ako vidíme. Stacionárny. No, babi, ako posúďte sami. Krásna si, krásna. Naozaj príjemný materiál, vidno značka. Ďakujem, dobre. Babi, no, viete, nebudem zdržovať. Dobre, my ideme pozrieť ten šatník. Vy si to tu užite. Užite si špenátové knedle, aj to suché mäsko. Ja si teda idem nakupovať. Dobre? S mojím stylistom osobným. No, skoro som zabudla ešte. Predtým, ako pôjdem, tak ja si teda skontrolujem, že či máme dosť peňazí, hej? Aha. Dobre, babi. Takže 500 eur máme, neklamali, tak vy si to tu teda užite. A asistenta poradkyňu budeš mať? Bude mať svojho stylistu. A kde je stylista? Tuto ma čaká ma vonku v aute. Aha, dobre. No tak, babi, tak užite si to. Čakáme ťa o 2 hodky. Dobre. Sme na teba zvedavé. Dúfam, že nás prekvapíš. Držte mi palce. Držím ti palce. Na veľa šťastia.
No, poďme si pozrieť ten šatník. Ako nenevaj sa, ale tá košela. No vyhodiť do koša. A tie šatičky, že to má najradšej? Však to moja babka zabila. Tak, to čo toto? Toto ešte vrecuška, však to robí úplne tlsté. Tento límec čo? To je podbaradník. To je zažltnuté, pozri sa. A to šiapka k tomu. Čo sa kvocla? Nevidela sa ešte. No. Zrkadlo tu nemá, tak asi to bude tým. No. Pozri si čosi. Takáto disco blonda, myslíš? No, z toho igelička, čistá igelička, no. Tak vracom. Akože neporiadok, hodnotíme minus 10 bodov. To si myslíš čo ako? To má si na ten stacionárny bicykel. No, neviem ti povedať. Stacionárny bicykel. Barbie, ale to... No tie hračky čo tu, nehala? A neviem čo, ona má nejaké decko, keď tu má toľko hračiek, alebo či... No, riadny bordel tu má. Strašný ako toto, jak sa tu môže vôbec nachystať. Ja tiež neviem vôbec. A takéto gaťušky, srdiečkové preukazy lásku mužovi, či ako, nerozumiem. To nosia 5-ročné deti. Nerozumiem, naozaj. No. A čo tu ešte také má? Oteplovaky. Tá asi lyžovať chodí. Spýtame sa. Neviem, no. Toto vyzerá, neviem, pre nejakú Kleopatru s nejakými onými chopami. Umelá kožušina. Toto motýlika tu zabudla. To ešte asi z detských čias si odložila. No, toto košelu na čo povieš na ní? Povedz mi niečo. Nemám slov k takéto košeli. Myslím, že by sa potešila moja prababička. Krásne. A počuj, nájdeme tu aj niečo pekné, myslíš? Mohli by sme si trošku viacej pohľadať. No pohľadkaj. Ona podľa mňa nakupuje v second hande. Outlet. Nerozumiem. Neviem, no. Babi, vy tam určite niečo nájdete pekné. Myslím, že tieto šaty sestre sme akurát zasteru takú kúpili na varenie. A bola taká akože zlatunka, ale to vyzerá ako nie zastera. Má zase na bicykel. Ona je asi taký športový typ. No, ona je športovky. Ale nerozumiem. A tak ja som si tým tiež prešla, vieš. Každý inak prejde tom. Tým obdobím. Však ale treba zase rozdeľovať, vieš. 50, túto flitterové nejaké tričko. Tu má Frank a Dolce Gabbana. Dolce Gabbana. To neuvidíš. A schované na spodku. No. Schované na spodku, aby náhodou nenosilo. No ja si tu sadnem. Ideme sa občerstviť teda. Môžeme sa aspoň občerstviť. Ideme sa občerstviť.